Plug-in Le Mans. Preraďte aj vy na vyšší stupeň a vyštartujte po nadúpanej ponuke Peugeot. Bonus až do 4 000 eur a prémiová výbava vrátane unikátneho 3D iCockpitu, parkovacích kamier, Matrixových svetiel či masážnych sedadiel. K tomu 4 roky záruka, financovanie s nízkym úrokom a autá i hneď k dispozícii. Viac na Peugeot.sk. 20 rokov od vydania legendárneho albumu Exotika prichádza IMT Smile s koncertným programom plným vášní, farieb, vôní a prekvapení s názvom Exotikana. Exotikana. Chceš ju zažiť aspoň raz v živote. Potrebujem nové slúchadlá. No jasné, na Alza.sk ich nájdeš stovky. Ale ja by som ich chcel hneď. Žiadny problém, do polnoci objednáš, ráno v Alza boxe máš. Tak rýchlo? Áno, a nie len to, s členstvom Alza Plus ich máš s doručením zadarmo. Viac na Alza.sk. Dobrý deň. Áno, prosím. Otvor. Tím ich dlhoročných skúseností bezbolestne vrátia váš zrak o desiatky rokov späť. Neodkladajte zákrok a objednajte sa. Operácia je plne hradená vašou poisťovňou. Nájdete nás v Bratislave, Trnave, Poprade a Ružomberku. Lepší zrak vám ponúka Počúvate Rádio Express. S rozsiahlymi kolónami v oboch smeroch, a to aj v Žiline na hlavných ťahoch. Osobné auto. Különösen vesz részt Kamala Harris kampányában Szentföldben. Slovensko a svet. Bolo 16 hodín, prejdeme aj na správy. Priblíži prednáška v Kaštieli múzea. Zajtra oblačno a dážď, teplo do 29 stupňov. Príjemné počúvanie vám želá Peter Mútňan. Our heart.